Carolina. Umožnila svoje superke dosiahnuť ďalšie ESO. Ako ich partnerky teraz hrajú dvojhru. No a opäť niečo pre divákov. Baro frajeri z Capo della Tutti. Po tejto hudbe ostanete dutí. Musíš to cítiť, aj keď si hluchý. V celej Európe mám najlepšie hudby. Tak ďalšia komediálna vložka. Futfalt. Musíš to chytať. Dobrá lopta. Ďakujeme pekne mladému adeptovi svetového tenisu. Za 300 eur si s nimi môžete zatancovať. Poď sa utrieť, Domča. Utri sa. To už nebol uterák. Do tohto môžete začať lieskať, to je asi posledná výmena tohto úvodného stretnutia. Je to rozcvička krku v žltom Caroline Wozniacki a v bielom Dominika Cibulková. Raz zápas, Cibulková. Čo to bol meter out? 2-6, 10-4. Podľa mňa to bol... Dominika víťazí, zápas. Lebo my sme tu doma. That it would be a